Zdravím vás z amerického mesta Las Vegas. Niekoľko ďalších vlogov bude z tohto mesta. Pozrieme sa na nejaký ten luxus, atrakcie, čo tu majú. Pozrieme sa na nejaké miestne geta. Pozrieme sa aj na tú chudobnú časť, kde tu veľa bezdomovcov, narkomanov. No postupne si všetko pozrieme. Hlavne tí bezdomovci, to je sila. A hneď jedného som práve našiel aj tuto. Objavil. Chce mi nejaký povedomý. Yeah. Vstávaj! Yeah. Jimmy, ja mám. Vstávaj! No, dobre, poď už hore. Áno, toto je Peso, ktorý tu už je pár týždňov. Poznáme sa z pokru. Musím o ňom povedať, že je to čo? Je to číslo 3 v rebríčku Global Poker Index, čo v preklade znamená, že na celom svete sa konajú nejaké pokrové turnaje v rôznych kasinách. To je jedno, či Las Vegas, Bratislava, Viedeň, Londýn, Čechy, nejaké Macau. Proste všade sa konajú pokrové turnaje a dostávajú sa za výsledky, za umiestnenia nejaké body. A tuto Peso je vlastne tretí, aktuálne najlepší na Slovensku, čo je na treťom mieste. A čo som prišiel za pokrom ako ja, trochu si zahrať, niečo zarobiť. Čiže aj počas týchto vlogov ma bude sprevádzať. No on tu je dlhšie, on si tu prenajal, aby ušetril peniaze, lebo tie ceny sú tu naozaj obrovské. Tuto v nejakom vraj gete, povieme si aj čo sa tu dialo pred pár dňami, keď sme išli tady to okolo. Taký lacný Airbnb byt, iba 20 eur na noc, hej. Lebo tam v meste to stojí tie ceny 150, akože v centre, čo si pozrieme. 150, možno 100 euro len napríklad počas víkendu na noc, hej. Takže pozrieme si ghetto štandard, ako sa býva na ghetto štandard Airbnb a má tu samozrejme aj bazén, ktorý si bol pozrieť aspoň raz. Ja som bol trikrát plávať. Trikrát až? Áno, až trikrát. Je tam dosť chlorová voda. No a tu hneď za rohom je taká ulica. Tam, jak je to auto. No a išli sme po tej ulice a takí černoši išli vedľa na džipe, otvorili okna z toho džipu a zakričali na nás, aby som to v slovenčine do slovenčiny preložil, že vypadnete, toto je černovské geto, že čo tu robíte proste. Na ten zmysel, hej. No, čiže v takýchto uličkách. A to som tu išiel asi iba dvakrát alebo trikrát, hneď takáto vec sa stala. Ja som tu tretíkrát v Las Vegas. Bol som tu v roku 2017, môžete vidieť videá staré. Vtedy som začal vôbec akože vlogovať. Potom v roku 2019 a teraz je rok 2021. Tu môžete vidieť to centrum, kde sa nachádza. V roku 2017, keď som tu bol, tak Las Vegas dosiahlo svoju najvyššiu teplotu vôbec, ako keď dosiahlo. To bolo 47 stupňov Celzia. To bol nejaký ich rekord. Takže aktuálne je 40 stupňov v tieni. Ak sa pozrete tam dole, pondelok, útorok, streda, štvrtok, aké teploty sú tu, tak je tu 44, 46, 47, 46, 46, 46. Čiže najbližšie dni budeme atakovať rekord Las Vegasky. A opäť, keď som tu zase ja, lebo celý sa ten rekord drží, tie 4 roky. No, ideme sa pozrieť na ten ghetto mini domček, mini apartmánik. 25 eur izba, alebo 20. Takže taká šváby tu behajú, to je jasné. Obyčajná kuchyňa a tu je izba, hej. Neviem, čo to je vidieť, neviem, kde sa tu zapína svetlo. Toto je, prosím, pekne 25 eurová izba. Niekde v černovskom gete. To je to najlacnejšie, čo môžete dostať. No a my sa balíme, lebo ideme do lepšieho. Ideme do lepšieho. Vidíte, že mreže tu majú, zámky, kamera, čo majiteľ to tu má. Takže kúpeľňa chod ukázať. Kúpeľňa je pekná celkom, tá sa mi ľúbi. No. Tam sa s ňou pohral ten človek. A tu býva ďalší nejaký černoch cez Airbnb. No a kúpeľňa, páča sa mi tu tie kotvy. A proste tieto diela, alebo jak by som to nazval. Nepáči sa mi, čo pláva v záchode, to radšej zatvorím. No nejaké malovátka proste, kotvy, hej, lode. No a toto opäť, jak v Mexiku a v Kolumbii,
nemôžete hádzať papier. Čiže keď si utrete zadok, musíte to hádzať vedľa do koša, nie do záchoda, čo mi príde extrémne nechutné. Preto ja radšej chodím do sprchy. Ako vidíte, na bazene niekto sa nachádza a opaluje. Je tam aj výrivka. Takýto skromný bazén. V gete. Hneď pri parkovisku. To je to celkom štandard na tých lacnejších hoteloch. Že hneď takto pri parkovisku je proste bazén oplotený. Dokonca v niektorých takýchto hoteloch je priamo v strede parkoviska bazén oplotený. No a prečo je tu tak veľa bezdomovcov? Má to viacej dôvodov. To, čo sme si v minulých častiach hovorili o Mexiku, Kolumbii, že sem prevážajú drogy, tak väčšinou to končí v takých mestách ako Las Vegas. Čiže je tu strašne veľa drog a tie slabé povahy do toho spadnú a proste im to hrábne v hlave potom z tých drog a väčšinou končia na ulici. A ďalšia vec, akurát teraz napríklad 42 stupňov Celzia v tieni, čiže oni tu neumrznú, oni si tu barzde lahnú na cestu, na chodník. Toto aj peso parodoval, pred chvíľou ste mohli vidieť. A jednoducho zaspia a spia si koľko chcú, nič im nechýba. Snáď iba nejaká podlažka pod hlavu, ale niektorí takí, ktorí už sú tu zvyknutí, už nepotrebujú ani tú podložku pod hlavu. No a také individuá, či už narkomanské, alebo alkoholické, alebo inak mentálne postihnuté, sme aj natočili a bolo ich viacej, no. A niektorých ešte aj natočíme, čiže teraz vám púšťame vlastne ten záznam, čo všetko sa nám tu podarilo za pár dní natočiť. A tu môžete vidieť ďalšie takéto geto domčeky, ktoré nie sú lacné, ako podľa mňa stojí určite možno aj viacej ako u nás trojizbový byt. No a ešte jednu vec, predtým ako pustím, ty si hovoril, že pri akej teplote sa to tie ľudské bunky, či čo? Pri 42 stupňov Celzia sa začínajú rozkladať bielkoviny. Takže to je konkrétne teraz je 42 stupňov a to teplota ešte bude počas dňa stúpať hore až niekde 46-47 stupňov. V tieni, na slnku nechcem povedať, si ani predstaviť koľko je. Na slnku človek dlho nevydrží. Takže s pohľadom na takéto autíčko si púšťame záznam týchto všetkých čudných ľudí z Las Vegas. Je nejakých 7 hodín ráno a my pokračujeme našu cestu. Budeme si ukazovať, akí čudní ľudia sú v Las Vegas. Ale predtým si pozrieme toto pekné Ferrari, ktoré tu len tak stojí. Doteraz nemá žiadne škrabance. No a vám musím ukázať, čo sa tu deje, lebo ideme akurát, sme hrali celú noc poker. Tak tu je hneď prvý nejaký čudný človek a hneď tam vedľa. A je to, tam je človek, čo tam len tak sedí, hej. A tu žena podľa mňa na drogách, alebo neviem, čo sa deje. A jednu len takto leží. Mladá žena, možno aj pekná, nie je vidieť do tváre, ale zrejme nadrogovaná. Len tak tam bosa leží, opiera sa a vykrikuje. Že buď duševná choroba, alebo nadrogovaná, ja by som typoval to druhé. Tu máte veľmi drahé hotely, kasína, všetko. A tu takíto spiaci ľudia. Ďalšie dôvody, prečo veľa ľudí končí na ulici, je zrejme aj to, že mesto, štát Nevada je mesto, kde je povolené štát, kurva. Ďalší dôvod, prečo... Dobre, ešte raz. Ďalší dôvod, prečo tu je veľa bezdomovcov, je, že štát Nevada
má povolený hazard, gambling a veľa ľudí zase tie slabšie a návykovejšie povahy tu jednoducho prídu o majetky, o všetko a potom proste tu ostanú žiť. No. A Pesov sa ešte pozastavil tým, že ako riešia, že keď sú smední alebo tak. No a tu v každých takých potravinách alebo večierkach, čo som si všimol, a neviem, či to nie je aj zákonom prikazané, že keď príde ten človek, tak mu musia dať všade vodu. Minimálne aspoň tú vodu, hej. Lebo som si to aj všimol, že jednoducho prišiel nejaký černoch, pachol, bol očividne, že je bezdomovec a spýtal sa tej pokladničky, predavačky, či môže. A on, že áno, hneď si tam vyťahol nejaký pohár, nabral si, lebo všade tu majú také automaty na ľad, a kde si môžete miliardu prichutiť, že kolu, vodu, sprájať, všetko si tam načapovať do toho politrového pohára a on si tam čapoval vodu. Čiže piť tu majú zabezpečené, častokrát aj vyžobru, lebo ľudia sa chodia, toto je turistické mesto, pre celú Ameriku v podstate, ľudia si sem prídu užívať a keď majú dobrú náladu, veľa peňazí aj pustia, tak, takým spôsobom, že to rozdávajú na ulici. Hej. Ale je to otravné, na každom rohu furt niekto od vás pýta peniaze aj tu v bohatých amerických štátoch. No a najväčšiu legendu, čo sme zastihli na týchto, jak ležia tých bezdomovci s holou riťou. Čistá holá riť bola ešte tak vypuknutá a spal. A to sme nenatočili, no. A už je to autobus a ideme sa tlačiť. Tam bude tak 10 stupňov, lebo tu majú klímy jak hovado. A čo sa mi neľúbi, majú tu úplne na prd systém, že všetci musia nastupovať pred tými dverami. A u vodiča si kupovať lístok, ak nemajú pernamentky alebo električenky. Ja si idem kúpiť teraz jednodňovú 24 hodinovú pernamentku za $5. Hello, 24 hours. No. A často je tu strašne veľa takých všelijakých postihnutých ľudí a čo má spoločné podľa mňa aj s drogami a tým mentálnymi chorobami. A vozia si na týchto vozíkov a akože pomaly každú druhú jazdu, čo chodím takto tých pár zastavok, tak šofér vyjde z kabinky a musí pripevňovať tam takého vozičkára a všetko mu prispôsobiť, takže aby sa mohol. Niekedy sú tu aj dvaja, traja vozičkári. Takže napriek tomu, že sme tak kilometr a pol od miesta, kam ideme a busom, tak to trvá naozaj dlho. Na tomto Las Vegaskom apartmane som strávil s takýmto výhľadom z izby, aj to je balkón, 2 dni. A akože dá sa, veľmi lacný, iba 43 eur na noc. Ale bohužiaľ dneska už nemajú voľnú izbu a cena sa zvyšila na 110 eur na noc. A to nechcem platiť, každý deň také sumy. Ale čo ma tu zaujalo? Krásne umelecké dielo, obraz, na ktorom sú automaty. Keďže ste v Las Vegas, čo iné tu môže byť na obraze? Iba automaty. Veľa ľudí sa ma pýta, že ako je to s jedlom v Amerike, či je drahé alebo nie. Tak toto sme teraz nakúpili vo fast foode, 2 burgery a menučko, 2 koly. A stálo to 15,67, čo nejakých 14-13 eur. A miliarda týchto zadarmo dressingov všelijakých. Taký lacnejší fast food. Jack. In the box. Jack in the box. Už sa hlásia ľudia do konkurzu k tebe, do toho horohorového. Myslíš, že to černúška napravo sa hlási? Hlási, no. Mhm. Príjmam. Sme v juhokorejskej reštaurácii. Boli sme hladní, že niekde ideme na večeru. Tak to nejak vyzerá, tam sú nejaké baby. Miliarda tanierov. Máte rovno grill, ináč po tento je grill. A my sme si vybrali, že jedno jedlo každý. Peso jedno, ja jedno. A toto všetko sme nám priniesli. Proste tu sú kosti, hej, tu je nejaké práca, lyža, polievka. Tu je nejaký rezen, celkom veľmi dobrý. A nejaké predjedla, no. No a to hlavné jedlo, čo vlastne ja som si objednal iba jedno hlavné jedlo, to stalo $16, čo je nejakých 13 eur. A toto všetko, no. Prišlo s tým, aj s vodou. Yeah.
Byť pokrovým hráčom vo Vegas má aj svoje výhody. Ako vidíte, nachádzame sa úplne v centre, to je pre mňa táto križovatka. Je to vlastne križovatka Las Vegas Boulevard, tejto hrubej ulice, ktorá smeruje pod týmto mostom. A tej druhej ulice Flamingo Road. No a tu máte strašne drahé hotely. Toto na víkend, keď si chcete cez napríklad na dnešný deň alebo na zajtrajší, lebo je piatok, sobota, prenajať ten izbu, tak to stojí okolo 300 eur, tá najlacnejšia izba v akomkoľvek hoteli. No a my ako pokroví hráči, oni nás zaraďujú do takej gamblerskej kategórie medzi tých, čo hrajú automaty, čo hrajú rulety, blackjacky. A každý ten hotel patrí do nejakej hotelovej siete, hej. A oni udeľujú týmto hráčom, ktorí hrajú rôzne hry, teraz mi padla kartička, takéto kartičky, vidíte Martin Bezuch, to je M-Life, tu mám iného hotela, iná sieť, tu mám napríklad zase Gold kartu, kde hrávam najčastejšie, to je tento Caesars Palace, to je jeden hotel a ono to má, pod ten hotel patrí ďalších asi, ja neviem, 10 hotelov. No a všade, kde hrám, dostávam nejaké body a mám potom aj zľavy na ubytovanie, dosť veľké vďaka tomu a preto si môžem dovoliť dokonca bývať nie konkrétne v hentom hoteli, lebo ten je naozaj drahý aj s tými zľavami. A keďže tu idem nadlho a nie som obyčajný turista, jak ostatní ľudia, čo sem chodia, tak si to ako ani moc nemôžem dovoliť. Respektíve nie je to pre mňa ekonomicky nejak výhodné. To je náš hotel, v ktorom spíme už, pôjdeme druhú noc a zaplatili sme si dneska ďalšie dve alebo tri. Tu hore sú hneď, ak vidíte tie lehátka, tak tam sú bazény. A z tých bazénov máme výhľad rovno na túto ulicu, kde máte vzadu veľké koleso, na ktoré tiež pôjdeme, ktoré uvidíte v ďalšej časti vlogu. A ako veľmi je Vegas turistické mesto, to môžete vidieť teraz, je nejaký pondelok a 9:30 v noci a všade je miliarda ľudí. Američania sem jednoducho si zoberú, kúpia si letenku za $100 spiatočnú a idú sem na víkend na pár dní a bavia sa, pijú. Každý hotel tu má bazény, je tu vysoká teplota a tu ešte sme na tej najhlavnejšej ulici. Sme na nejakej bočnej a neviem, ak sa volá táto ulica. Tam nejaké dievčatá sa fotia, toto je celkom zaujímavý obchod. Ideme si ho pozrieť, bol si tu? So sladkosťami, pozrite koľko sladkosti, tie sladké guličky alebo čo to je. Tu sa dostávame na hlavnú ulicu Las Vegas Boulevard, kde je to ešte plnšie a viac svetiel. Rozdávajú tu ľudia letačiky, volajú vás do stribarov. Potom sú tu takéto baby so zadkami, ktoré chcú od vás za fotku $50. No, thank you. Takže od pesa zase pýtali, one, že ho chceli zavolať to. Tu máte také Azteky, nie? No a toto je Caesars Palace, kde hrávame posledné dni stále. Celý tento veľký komplex Caesarov Palace po Slovensku. In-N-Out, to je reštaurácia, kde sa chodíme stravovať. Najlacnejšie burgre, The Link, názov nášho hotelu. A obrovská reklama. Do výšky asi 10. poschodia. No a hen tam hore, odtiaľ je tá ziplina. Toto vyslovene bolo postavené iba na tú ziplinu, kde sa zavesíte na špagát a idete dole až k tomu kolesu na tom špagáte. A na to sa chystáme.
Teraz je všade zelená na prechodoch. Vidíte 15 sekúnd, koľko ľudí. Tu sú zase ďalšie dve selfie baby. Keď si myslíte, že sa odfotíte a dáte im dolár, tak ste na omyle. Ak im dáte dolár, tak vám vynadajú za fotku. A tu napravo, tu je Omnia, priamo v Caesars Palace, to je najväčšia, najznámejšia diskotéka. Záleží, aký interpret tam je, väčšinou v piatok, sobotu to stojí vstupné $100 až $200. Tu som to viackrát vysvetľoval, podľa mňa je to o ničom, lebo oni to otvárajú o 10:00, stojíte 2 hodiny v rade a o 4:00 zatvárajú a stojí to tých $100-$200. Cez týždeň možno nájdete na nejakých outsiderov, na nejakých DJ-ov outsiderov lístky za $30. No ale čo sa mi tam strašne nepáči, Amerika je vlastne štát, kde nemajú radi rasizmus, diskrimináciu, genderovskú a takéto veci. Ale keď idete tuto do tej Omnie, tak muži platia vždy dvakrát viac ako ženy. Takže vlastne v Amerike není vôbec žiadna diskriminácia. To nie je diskriminácia, to je normálny platený bordel. Platený bordel? A čo dostanem? Čo je akože v cene? Dostanem aspoň pusu na lice? Nie, dostaneš pohlavok. Pohlavok? Môžeš si pozerať babi. Jaj? Čiže platím za to, aby som si pozeral babi, ktoré môžem aj tuto, keď sa prechádzam po ulici, hej? Však ja, tam sú exkluzívne. No a Flamingo je najstarší, jeden z najstarších hotelov vôbec v Las Vegas. Koľko už tu stojí? 40 rokov? Možno aj viac. Ono je to asi zakázané kamerovať, ale tak narýchlo. Čiže tu je Caesars Rewards, to znamená, že tu keď si chcete vybavať nejaké bonusy, alebo máte nejaké otázky, alebo sa chcete zaregistrovať, neviem čo, všetko riešite tu. Máte tu rôzne rady. Máte tu radu pre tých najzákladnejších, čo práve iba začínajú, čo majú zlatú kartičku ako ja. A potom tu máte platinovú radu. To sú vlastne tí, čo prehrali trochu viacej ako my. Teda my neprehrávame, lebo my hráme poker a my akože sa tým živíme. No a potom tam je ešte diamantová a tam tá úplne posledná rada, to je, že 7 hviezd, 7 stars. Čiže v tej poslednej rade tam sú prakticky tí, čo najviac prehrali. Čiže pretočili cez $1,000,000. A povedzme to napríklad tak, že tuto tu sú tí, čo prehrali tak do $10,000. Tam sú tí, čo prehrali tak do 50, tam tak do 500,000 a tam nad 1,000,000. Tak približne by sme to mohli nejak povedať odhadom podľa mojich vedomostí a znalosti. No a tu za nami je reštaurácia Gordona Ramseyho, toho šéfkuchára, čo tak nadáva. A Pub & Grill, no. Neviem tu teraz nájsť ten názov. Takto Číňanka v červenom tričku sa tam postavila a nemala 7 star kartičku, tak ju poslali späť do tejto rady medzi nás smrteľníkov a išla úplne na koniec tejto dlhé rady. A išiel tam dedo zo 7 star, čiže ten človek prehral milióny, zrejme. Ďalšia rada. Ďalšia rada. Tu sú ďalšie rady do Unie. Máte tu rady, že pre tých, čo majú tie najlepšie karty a pre tých, čo majú tie horšie karty. Samozrejme, tí, čo majú tie horšie gamblerské karty, tak tu musia stať dlhšie v rade. A tam hore je Unia. Najväčší nočný klub Las Vegas. Takže športový putík, ale rada pokračuje. Je tu zákaz skamerovania, čiže tá rada pokračuje a pokračuje. A ja hrávam tuto vzadu poker. A takto tu vidím, ako tu stojí ľudia v rade aj 2 hodiny. A stále pokračuje. Až tam ďalej, tam sa mi nechce ísť, bo budem hrať poker. Dnes sme v Targete, čo je také americké Tesco a pozrite, aké to majú figuríny. Figuríny, ktoré majú atletické postavy, čiže môžete
si pozrieť, ako na vás budú vyzerať rifle. Samozrejme, tým mierím na to, že Američania sú najtlstejší národ na svete.